Bázeň pred Hospodinom je začiatkom poznania, ale blázni pohrdajú múdrosťou a poučením. Príslovia 1.7. Nebeský Oče, ja prichádzam dnes pred Teba so srdcom pripraveným prijať Tvoju múdrosť. Nauč ma báť sa Ťa s úctou a hľadať poznanie, ktoré pochádza od Teba. Pomôž mi kráčať v porozumení, prijímať Tvoje poučenia a naplňovať ich v každodennom živote. Nech je moje srdce otvorené Tvojej pravde a nech ťa vždy cítim vo svojich rozhodnutiach. V Ježišovom mene amen. Ja vyhlasujem, že bázeň pred Pánom je mojím základom múdrosti. Ja denne hľadám jeho poznanie a poučenie. Ja vyhlasujem, že kráčam v božskom porozumení, odmietam bláznostvo a prijímam Božiu pravdu. Jeho múdrosť ma vedie k úspechu a spravodlivosti. V Ježišovom mene amen.